znamená krmiť. Tam som vyrastal a vlastne tak sme sa dostali k tomu, že som začal byť super lokálny patriot, hej. Chcel som si nájsť jeden bod, na ktorý sa budem pozerať, ale asi na 30 sa pozerám práve, takže bude to okej. No. Nesmejte sa, že som nič nepovedal. Teraz neviem, či som na smiech, alebo smiešný, hej. No, dobre, okej. Veľa ľudí by chcelo bývať na juhu, lebo samozrejme je tu Beverly Hills, Košický mestský čas, čo si budeme hovoriť, hej. Ale nedá sa, lebo už je to tam preľudnené a tie ceny bytov, to je niečo neuveriteľné, hej. Druhá vec, samozrejme, všetci by chceli chodiť po rovinke, po juhu, nie po kopcoch. No, tak čo si budeme hovoriť? Minulé, zvoní mi telefón. Haló, Brian Adams. Hovorí, čau Čupo, hovorí, čau Brian, čo chceš? A on že, takže počúvaj, chcel by som kúpiť byt na juhu. Čo si nenormálny, to už sa nedá. On že nie, že fakt by som chcel a začal mi spievať, že everything I do it for you. A hovorím, Brian, toto na mňa neplatí, však ty si z Kanady, ty máš rád zimu, ty nemáš rád teplo, ty nie si proste teplomilný typ, jak my. Nie si šrát, čo má rád teplo, nie si horúčavo, hej. Čo, máme radi teplo, hej. Však vám hovorím, že zabudnem, tak? Od 10 minút na to sa zvoní telefón. Zero. Je, poznám číslo. Zdvihnem, no to Maria Careyová, hovorím pre Boha živého. Tak ona mi začala spievať, že... Som zabudol, jak sa to volá? Aha, all I want for Christmas is you. Hovorím, Maria, vyser sa na to, hovorím, ty na to nemáš. A ona mi hovorí, ty si taký bezočivý, hovorím, však ja mám obi dve oči, to som nezložil telefón, hej? No, tak to išlo ďalej. Tak to vlastne moja kariéra pokračovala až na základnú školu. Tomu sa veľmi vyjadrovať nebudem, lebo si z toho veľa nepamätám, čo rovno si budeme hovoriť. Tak rovno zabrdnem do strednej, hej? A bola celkom fajn. Bolo tam pár zaujímavých typov. Pamätám si, sme mali 15, kamoš prvýkrát donesol MP3 CD player. Ty boha, to čo je? Kámo, na toto CDčko dáš 104 pesíčok. Neverím, že na to zidali, strašne. Hovorím, táto čo je za vynález? Že táto paráda. No, lenže o 2 týždne, samozrejme, naše debilné mozgy zistili, že sa to dá zneužiť, hej. Tak písomka z biológie vyzerala asi takto, hej. Track 1. Koreň. Radix. Track 2. Track 2. Stonka. Track 3. List. Tak profesorka behla do triedy a hovorí skupina B. Si sputený. V tom sa ozve. Otázka pre skupinu A. Koreň. Otázka pre skupinu B. List. Zozadu sa ozvalo. Yes! Lino malo byť bez sluchatka vo šoch, tak nepočul, hej? Svojme, cípa, tam nejaký šťastko je. A zrazu sa ozve. Druhá otázka, skupina A, nakreslite a zozadu do piči. Takže sa na to všetci doskali, hej? Ale ja fakt zabudnem, nekedy to tak, hej? No. Tak všetci sme chodili na také jedno gymnázium, no všetci, hej, ale väčšina, ja poznám, jedno gymnázium, na ktorom nikdy v živote neboli chrípkové prázdniny, hej. Tam nestačilo, že 50% ľudí chýbalo, tam muselo byť 50% mŕtvych, aby sme opäť dostali, hej, nejaké to voľno. Tak stala sa situácia, že v triede zostávam dvaja. Bifľoš, ktorý má 40 stupňové teploty, chcel prísť na písomku, a človek, ktorý vlastne ani nevie, prečo prišiel do školy, asi ho tam donesla mama, hej. Hovorí profesorke, pani profesorka, tá nemôžeme písať písomku, však sme len dvaja. Profesorka, skupina A, skupina B. Takže to pokračovalo. Dobre, teraz už asi nezabudnem, bo už som polky. Potom prišla škola vysoká, to je asi približne to isté, to platí to, čo o základnej, že si polovicu nepamätám, hej. Ale vysoká škola mala aspoň tú výhodu, že sme nemuseli pracovať a stále sme dostávali od rodičov tzv. Prídavky na decko. To bola veľká paráda. Takže nebol to veľký problém. Dokonca sme mali takú súťaž pre chudobných nadaných alkoholikov, vlastne čenkovej deci.
väčšinou som bol v prvej trojke, hej. Ale ako som povedal, o pol hodinu sa všetko dozviete, Takže, vysoká bola tiež v pohode, hej. No, potom prišiel ten reálny život. Najprv sme si okúsali nechty, sme ich prvýkrát mali ostrihané. Tak sme rozmýšľali, že čo vlastne spraviť niečo také, čo by nás aj bavilo, aby sme vlastne aj niečo prospešné urobili, tak sme rozmýšľali nad tým, že spravíme niečo pre Košice, hej. Tak sme spravili jednu stránku s krásnymi panoramatickými fotkami Košic. Hore bolo napísané Košice. Keď sme po troch dňoch zistili, že tá stránka má 20 klikov, z toho 15 našich, tak myslíme, že niečo nie je v poriadku, hej. No tak sme tam cykli jednu holú čaju, na to sme písali Košice, 20 000 klikov za 3 dní. Tak vlastne sme si uvedomili, že tá erotika Košičanov asi baví, hej. Tak sme si našli jednu krásnu dedinku v okrese Košice okolie. Volala sa, že Nižná Myšľa. Dohodli sme sa so starostom, že spravíme z toho erotickú dedinku, samozrejme súhlasil, však budú plové. Tak sme to nazvali, že Nižná Myšľa, hej. Krásne ružové domčeky, červené svetlá, všetko bolo OK, hej. Propagácia bola OK a nebolo to ono, tak sme to museli pichnúť niekde do telky, hej. Tak sme si našli jedného sponzora, ktorý ale povedal, že musíte niečo vymyslieť. No tak sme vymysleli show, že farmárka hľadá muža, hej. Lenže tá firma nám povedala, že tak keď chcete takú show spraviť, musia tam byť ženy staršie ako 40 rokov. Tak prečo 40 rokov? No, keď sme zistili, ako sa tá firma volá, tak sme to pochopili. Bola to známa potravinová spoločnosť Agromilf. Milf Agro, tak to je farmárka a 40 rokov nám hneď akože prišlo, je to jasné. No ale tak je to hudba budúcnosti, takže uvidíme, čo z toho bude. Ale tak uvidíme, čo z toho sa nakoniec fakt stane, viete, ako sa hovorí, že aká je pohľadná choroba budúcnosti, to viete? To je syfilis takzvaný. To všetci si myslia, viete, ako sa hovorí, že cigáni hrajú Star Treku, pretože z nimi do busosí ich to nepočíta, hej? Ale nie, oni všetci zomreli na syfilis. Ale mu im vykvapkalo palivo, to je jedno. No, druhá vec, ktorá nás napadla, že ako vlastne my sme mohli tie Košice spropagovať, bol šport. Lenže keď som videl tých chlapcov, ako kopú do lopty vonku, tak som povedal si, tak to asi nebude ono. Tak chceli sme spraviť jednu takú akože luxusnú vec na Jahodnej, takáže super atrakcia od budúceho roka, takzvaná Uranpa. Len, že keď sa po nej prídeš, tak zažiariš. No ale ani to tým Košičanom nevyhovovalo. Tak sme vlastne zistili, že radšej tú Jahodnú preťajeme za Frukonu a spravíme z toho lahodnú, kde budú všetci piť 40-ky, 50-ky, 80-ky a teda. No. Ale najhoršie zistenie, ktoré sme zistili, bolo, že tí mladí nešipijú, oni ešte aj drogy berú, hej. To 110 metrov cez prepašky, to dneska už mladí s tým nemajú problém, hej. Ale tak zase nie sa čomu čudovať, hej, keď predseda parlamentu je Pavol Prepaška, hej. Rodak z Košic, čo si budeme hovoriť. Dobre, už končím, nezabudnem. No, tak nakoniec som zistil, že asi tá reálna práca bude najrozumnejšie riešenie, lebo nebudem robiť pre Košičanov vždy. Radšej budem robiť pre Maďarov, taký maďarský obchod so športovým oblečením, paprikor, kukurica s paprikou prekrížené, veľmi dobré. A len zase tej práci v kuse utekame, že tá kde si zase Ďupo bol, hovorím, tá však sa mi zjavil Satan, hovorí, vypadni domov, hovorím, tá idem to, tá čo som tam mal robiť? Šéfe, čo si nenormálne? Dobre, no pôjde, som myslel, že budem chodiť zľava doprava, ja keď telefonujem, mama mi stále hovorí, že Ďupo, že nechoď, už mi je zle, hovorím, že telefonujem. A všetci sa ma stále pýtajú, hovorím, Ďupo, kde ty na tie vtipy chodíš? A hovorím, za ten život to nevymyslíš, to proste si spomínam, ako sme minule išli s kamarátom v aute, hej, počúvame dopravné správy, Rádia Košice a tam
dávajte si pozor, lebo na Palackého je blokovaný pravý jazdný pruh. A kamoš hovorí, pravý jazdný pruh? No, a samozrejme vtipky už začali. Tak sme to tunovali do dokonalosti, až došlo k tomu, že matka ryba hovorí synovi, ma nie je, poď jednu pstruhnem. Tuning neprestával, tak sme to mysleli, že ďalej, hej, samozrejme, keď suchú rybu postruháš, tak je to pstruhanka. Potom napríklad by mohol byť taký dekoračný krásny predmet, taká ryba, ktorej štúriš ceruzku dolu, že pstruhatko. Hej, bolo tiež v pohode. A teď. No, takže to bolo v krátkosti o mne. Dúfam, že ešte stretneme, bo toľko... Chcel som sa ich nadávkam, ale musím to aspoň rozpovedať. Toľko pičo im ale dneska napadlo, že to je až chore. A ja dúfam, že bude Amerika otrý. No a zakončíme to trošku vážnejšie, lebo celé toto, čo tu teraz robím, chcem venovať dvom ľuďom, ktorí tu bohužiaľ už nie sú. Je to Amigo a Viktor, všetci veľmi dobre poznáme. Potles pre nich. No a na záver ešte jedno dôležité heslo. Nikdy, ale nikdy sa nezdávajte svojich snov a spíte ďalej. Nemôžem, bo mám spotené pazu. Aj na vecku som bol predtým, takže dúfam, že je to. Tak ešte raz všetci potles pre Peťa! Poďme za! Išiel asi zase na WCčko. Poprosím všetkých účinkujúcich, ktorí to teraz stali na pódium, aby znova prišli na pódium. Ešte raz ich predstavíme, aby ste nezabudli. Ako prvý vystúpil Patrik Stašenko. Druhý v poradí vystúpil Martin Hatala. A tretí v poradí vystúpil Peter Čupin. Ďakujeme chlapcom za vystúpenie. Teraz nasleduje koncert môjho najobľúbenejšieho pesničkára pod slnkom Petra Moskala. Vytvoril taký projekt, volá sa Punk Pop, kde spája ľudové múdrosti s jedným, maximálne 2-3 akordami bežnej popovej muziky. Počas jeho vystúpenia by sme si chceli dať takú improvizovanú neoficiálnu súťaž opis svojho komika. To znamená, kto sa vám najviac páčil, toho môžete kúpiť pol deci a pozvať ho. Oni za chvíľku vylezú z backstageu. Teraz sa môžete tešiť na Moskyho a jeho Punk Pop. Prvýkrát s Kacholom v Košiciach na veľkom pódiu. Správte pre veľký bordel!